Dobrý deň. Vítajte, nech sa páči, sadnite si. Ako ste mali cestu z Banskej Bystrice? Ale ďakujem. Áno, ponúknem vás niečím? Minerálku. Nech sa páči. Pani Šarajová, Moja vizitka. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči. Ďakujem. Zavolali sme si vás za vašu firmu kvôli tomu, že sme mali záujem o cenovú ponuku od viacerých dodávateľov ohľadne dodania mobilných telefónov. Přitlačit. Mobilných telefónov. Mali sme viacerých dodávateľov, vaša ponuka je veľmi zaujímavá. Videla som, že nebolo veľa alternatív, ktoré nám vlastne ponúkate. My sme presne nešpecifikovali, o čo by sme mali záujem, ale sme žiadali návrh vlastne cenovej ponuky od dodávateľa, ktorý bude zameraný na ponuku mobilných telefónov. Ako som spomínala, ste nám posielali viacero alternatív. Nás zaujala najviac tá druhá, kde ponúkate 200 kusov mobilných telefónov. Chcela by som sa spýtať, či mi viete ešte niečo k tomu ponúknuť viac a prípadne niečo o servise. No, tak samozrejme, keď je jasné, že veľa tých predajcov mobilných telefónov, respektíve mobilných operátorov nie je veľa, tak samozrejme sú rôzne možnosti aj na servisné podmienky. Zabezpečujem 24-mesačný záručný servis, ten je samozrejme bezplatný, a potom záručný 3-ročný. Avšak ja by som presne potrebovala špecifikovať, či tento počet mobilných telefónov bude s viazanosťou, bez viazanosti. Aká je vaša predstava? No, my sme spomínali tú druhú alternatívu, tých 200 kusov. Chcela by som sa spýtať, či ešte tam máte nejaký ten priestor ohľadom ceny? Zaujímavá som ste nazvala, áno. Áno, a prípadne aj na ten počet kusov, ako by sa vzťahoval ten servis? Kombinácie sú možné rôzne, hovorím, záleží podľa toho, aká bude viazanosť. Či chcete akciový telefón, alebo chcete neakciový telefón. To vás poprosím potom presne špecifikovať. Ja by som mala jednu takú otázku, ak môžem. Keď máte teda viacero tých potenciálnych dodávateľov, čo by sme mohli robiť preto, aby sme tým dodávateľom boli my? Pani Šarajová, ja si myslím, že samo o sebe už to, že ste boli vybratí spomedzi tých viacerých dodávateľov a že vaša ponuka nás najviac oslovila, takže vyzerá lákavo a vyzerá priateľná, myslím, že už to vás posunulo. Takže myslím, že je tam dosť veľká možnosť, pokiaľ sa dohodneme ešte na ďalších podmienkach spolupráce a pokiaľ by ste mi vlastne dokázali vypracovať v nejakom kratšom časovom priestore novú cenovú ponuku s tými podmienkami, ako sme sa vlastne dohodli teraz, že by sme chceli tých 200 kusov, ale nie za tých cenových ponúk, ktoré ste ponúkli v tejto pôvodnej ponuke. A pritom s nejakou zárukou, kde by ste mi vedeli určiť, že buď teda paušal, aký by bol vysoký, alebo či by sa servis viazal na tieto mobilné telefóny zdarma. Dám vám presne cenovú ponuku. Môžeme sa dohodnúť, že by som vám ju zaslala zajtra do 9:00. To by bolo veľmi dobré. Ale ja vás poprosím ešte dnes, keď skončíme, ja budem o také 3 hodinky u seba v kancelárii, keď mi pošlete ešte presnejšiu špecifikáciu, aby som vám ja urobila cenovú ponuku na mieru. No výborne, to nebude problém. Dobre. Tak ja si myslím, že sme vyčerpali to, čo sme potrebovali. V podstate sme sa dohodli, tak by som to zhrnula. Dnes po našom stretnutí vám pošlem do mailu, čo požadujeme konkrétne, aby ste nám mohli vystaviť novú cenovú ponuku. S tým, že počkám do zajtra do tej 9:00 hodiny. A mohli by sme si dohodnúť pevný termín, ak budete mať cestu do Bratislavy zase, prípadne budúci týždeň, že by sme dohodli už podmienky zmluvy a spolupráce. Pozriem sa do kalendára, o 2 dní by mi to vyhovovalo, o 14:00. Dobre, v poriadku, tak som veľmi rada, že ste prišli, že v podstate sa nám podarilo dohodnúť sa a teším sa opäť, že sa stretneme. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovidenia.